Ježiš povedal: Šťastliví ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zlé na vás nepravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. A Márii Valtorte mimo iného k tomu vysvetlil: Konajte tak, aby vaše meno mohlo byť zapísané do nebeských kníh. Doteraz boli urážaní a ohováraní proroci, ale keď sa otvoria nebeské brány, oni vojdu do Božieho mesta ako vznešení králi. Aj vy, ktorých ohovárali a urážali za to, že ste patrili Bohu, dosiahnete nebeský triumf, a keď sa skončí čas a raj bude zaplnený, bude vám každá slza drahá, lebo cez ňu získate túto večnú slávu, ktorú vám sľubujem v mene Otca.